Maďarské voľby a víťaz Petra Maďara bola tá téma minulého týždňa, lebo po 16 dlhých rokov už Viktor Orbán nie je predseda vlády. Veľa ľudí to berú ako výhra pre Maďarov a hlavne výhra pre Európu. Maďarsko si vybralo Európu, ale ľudia na pravici to vidia ako koniec Európy, lebo už nevedie pravicový Orbán Maďarsko, ktorý ich ochraňoval pred Európskou úniou a migráciou, ale liberálny konzervatívca. Ale podporovatelia Maďara hovoria, že je to nezmysel, lebo Maďar je ako Orbán, ale bez korupcie a len pre Európsku úniu. Ale najprv sa pozrieme trochu viac na tie voľby, kto kandidoval a čo bol ich program. Maďarský volebný systém je trochu komplikovanejší než ten slovenský, lebo existujú dva systémy vo voľbách. Cez prvý systém sa hlasuje pre 106 zo 199 poslancov a funguje to tak ako systém v Amerike. Keď strana má väčšinu v jednom okrese, tak vyhráva celý okres. Tým, že Peter Maďar bol veľmi populárny, tak vyhral 93 okresov a Orbán len 13. Druhý systém je viac ten klasický demokratický systém. Strana dostane toľko poslancov v parlamente, koľko hlasov dostane. Tu dostal Peter Maďar 45, Orbán 42 a strana Mihazang 6 poslancov. Presne takto mohla strana TISA dostať 2/3 väčšinu v parlamente, aj keď mali celkovo len 53% hlasov. Tak, ako to Peter Maďar zvládol presvedčiť väčšinu Maďarov pre seba? Predstavte si politiku Petra Maďara a jeho strany TISA niečo ako mix medzi KDH a progresívnym Slovenskom. Na jednej strane sú liberálni konzervatívci, vlastenci a proti migrácii. Ale na druhej strane sú pro Európsku úniu a sú relatívne liberálni, čo sa týka sociálnych tém. Takže ako Fides, len s tým rozdielom, že sú liberálnejší a pro EÚ. Preto dostal takú veľkú podporu, lebo Maďarsko je veľmi konzervatívna a kresťanská krajina. Ľudia tam podporujú Orbánovú ideológiu, ale problém je v tom, že Orbán je koruptný, kontroluje väčšinu časť maďarských médií a má silné vzťahy s Ruskom. Takže ako Fico na steroidoch. Peter Maďar presne využil tieto Orbánové chyby. Silne kritizoval Fidesovú korupciu, ich vzťahy s Ruskom a ich protizápadný sentiment. Silný dôkaz toho je, že Peter Maďar bol členom strany Fides do roku 2024, keď odišiel zo strany a začal ich silno kritizovať. Jeho politický štýl by sa dal porovnať s Igorom Matovičom, lebo obaja sú silne proti súčasnej vláde a útočia silno na ostatných. Rozdiel medzi nimi je ale v tom, že Maďar nekričí v Národnej rade a nerozširuje falošné videá na jeho Instagram. The Washington Post writes an article, and one of the paragraphs, it says, and by the way, this was right after September 11th, this was September 18th, and right... There's a video that is circulating online now of the White House where a window is open to the residents upstairs, and somebody is throwing a big bag out the window. Have you seen this? No, that's probably AI. Koho by som volil je dobrá otázka, lebo keď sa na tých dvoch pozriem, tak je to tak ako toto mím. Moloch a Bál. Nevolil by som Maďara, lebo s ním moc nesúhlasím a som naozaj skeptický, čo sa týka jeho politiky, lebo mu nedôverujem, že dodrží svoje sľuby o migrácie a Ukrajine. A má aj pár vecí, kde si myslím, že to nie je vôbec dobrý nápad. Prvá vec je, že v Maďarsku chce zaviesť euro a druhá vec je, že chce zväčšiť Vyšegradovú skupinu. Chce tam pozvať Chorvátsko, Rakúsko, Slovinsko a iných krajín. A ani by som nevolil Orbána, aj keď je mi ideologicky bližší, lebo on je ako Fico a za mňa je až moc proruský. Ja nie som ani za Ukrajinu, ani za Rusko v tomto konflikte, ale to je téma na iné video. Keď sa pozriem na jeho odporúčania od iných lídrov, tak je to jasné, že Orbán je kontrolovaná opozícia a nie náš kamarát. Preto je to viacej menej jedno, koho zvolíš, lebo sú obaja silní priatelia Izraela. Ak by som si teda musel vybrať medzi nimi, tak by som si vybral Orbána. Ale našťastie bola iná možnosť a tá bola strana Mihazang, ktorá je aj v Európskej skupine suverénnych národov, ako hnutie Republika. Sú síce ultranacionalisti a chcú, aby Slovensko bolo zase súčasťou Maďarska, ale o to sa v dnešnej dobe nemusíme moc obávať. Takže by môj hlas pravdepodobne išiel za nich. Ale ako to bude ovplyvňovať nás na Slovensku? Ja si myslím, že to bude zaujímavé, lebo Fico a Orbán boli tí v Európe, ktorí zastavovali ukrajinskú pomoc a ruské sankcie. Teraz, keď je Orbán preč, tak je Fico sám. Už sa nemôže za Orbánom schovávať. Bude teda Fico dodržiavať jeho sľuby o Ukrajine a iných vecí, alebo zradí zase svojich voličov?
Progresívne Slovensko sa môže tešiť, lebo Orbánová vláda údajne komunikovala s Ruskom, aby zasiahli do slovenských volieb v roku 2023. A koho iný by Orbán a Rusko chcelo ako Fica? Otázka je teraz, že keď Rusko stratilo Maďarsko, tak sa budú snažiť viacej pre Slovensko, čo by pomohlo Ficovi, alebo to kompletne vzdajú, čo by bolo dobré, lebo potom by Smer kompletne prehral. Jednu vec, ktorú ešte chcem povedať, je, že ako rôzni ľudia na ten výsledok reagovali. Pozrieme sa najprv na post od denníka N na Instagrame, kde ukázal reakcie od 4 Slovákov. Prvá osoba bol Rudolf Huliak, čo mal podľa mňa ako jediný rozumný komentár k výsledku. Nechám vás to chvíľku prečítať, aj aby som mal čas napísať preklad do titulok. Zbytok tých reakcií je proste ideologický odpad. V Maďarsku prehralo Rusko voľby. Víťazstvo Maďara znamená, že bruselská vojnová mašina sa posilní. Na čelo Maďarska sa postaví Zelenského agent. Európa sa rúti do vojny proti Rusku a jediný, kto stojí v ceste, je Robert Fico a my, čo stojíme za ním. Gratulujeme Maďarsku k oslobodeniu sa spod režimu Viktora Orbána. Ďalší na rade na volebnú porážku musí byť Robert Fico. Oni tak robia, ako keby bol Orbán nejaký Putin alebo Kim Jong-un. Prosím vás, Orbán prehral a akceptoval to. Toto má byť ten diktátor ako Putin, ale pravica na Twitteru, aka kontrolovaná opozícia, nebola na tom o nič lepšie. Dá sa to zhrnúť, že Európa práve prehrála. Toto je koniec Európy. Viktor Orbán bol jediný v Európe, kto proti imigrácii bojoval. Každý, kto toto hovoril, je buď kontrolovaná opozícia, alebo nebol moc informovaný. Áno, použil som len jednu osobu, lebo je to tá jediná osoba, ktorú si pamätám, že to hovorila. Ale veď ty si na Twitteru povedal, že Orbán je jediná možnosť udržať Maďarsko maďarské. Ja som to povedal, lebo keď sa pozrieme na Orbánové úspechy, tak to bolo jeden z jeho najväčších úspechov, že bojoval proti migrácii a to si aj veľmi vážim. A Maďarovi moc nedôverujem, že bude v tomto spôsobe ako Orbán pokračovať. Keď sa teda na to objektívne pozrieme, tak Orbán je tá jediná voľba, aby Maďarsko ostalo maďarské. Do toho som nerátal Mihazang, lebo nemali reálnu šancu vyhrať. Na záver chcem gratulovať Petrovi Maďarovi k úspechu a dúfam, že bude tým spôsobom pokračovať ako Orbán, hlavne ohľadom migrácie, len bez korupcie. Len čas ukáže, či bol Maďar dobrá voľba pre Maďarsko. Myslím si, že má reálnu šancu Maďarsko zmeniť pre dobré a dúfam, že to neskončí tým, že Maďarsko bude vyzerať ako západné krajiny, čo sa týka migrácie, alebo že Maďar sa stane tak korupný ako Orbán. Nakoniec sa chcem ospravedlniť, že som týždeň nebol aktívny. Bolo to kvôli tomu, lebo som musel tento týždeň robiť celú dobu na záhrade vonku. A ako skončila práca, tak som vôbec nemal energiu na to urobiť video. Trochu ma to naštvalo, ale je to tak, aké to je. Tak očakávajte, že v ďalších dňoch budem robiť častejšie videá, aby som mohol dorobiť tie videá, čo som mal naplánované na tento týždeň. Zajtra alebo pozajtra môžete očakávať posledné video k Trumpu a potom uvidím, či urobím moje video pre útorok, alebo či mňa uvidíte až vo štvrtok. Ja som Slovák Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.